Vedel som to. Je neskoro a ona si tu spí, ako by sa nič nedialo. Tak to teda nie. Je to stále čudnejšie a čudnejšie. Niekto by povedal, že som sa pomiatla. To nie je tá správna Alica. To nie je tá správna Alica. Vôbec sa na seba nepodobá. Pravila som to. Je to tá nesprávna Alica. A čo tu potom hľadá, keď to nie je ona? Prosím? Čo mám stiať? Áno, tamto si ty. Aj s mečom Vorpal. Žiaden iný meč Veľvoka nezabije. Nijak. Nebude Vorpal, nebude mŕtvy. Služobníci, prestaňte sa schovávať. Odproste ma inde všetci, kým vám nedám hlavy sťať. Ranná káva, večerný čaj, toto je náš kraj, tak sa hraj. No jasné. Celý svet sa mála v ruinách a chudáka Čezíra prešla chud na čaj. Čo sa stalo v ten deň? Nebola moja chyba. Nie. Ušiel si od nich, aby si sa chránil kožu. Ty zastokratný pilgalorista. Klovúčnik, spamätaj sa. No tak, bude to? Alebo mám čakať do súdneho dňa? Prepáčte, vaše veličenstvo. Nech sa páči, vaše veličenstvo. Všetko je nachystané. Uhnite! Všetci! Nie sú rozkošní. Majú čudný spôsob reči. Hovorte! Bavte nás! Hovorte! Nie je to náhodou. Nie, to nie je ani trochu. Ale je to ona. Ale nie je. Akú to beznádejne veľkú hlavu máte. Rád by som na ňu urobil klobúk. Klobúk? Robil som aj klobúky pre bielu kráľovnú. Veľmi som sa nenarobil. Mala takú malú hlavu. Smiešnú. Len taký hrbovček. Ale toto, čo by som len vytvoril pre tento globus, monument, kdeže? To grandiózne heroické teleso. Ale vám to pristane, klobúčky. Nádherné ste, klobúčiky moje. Nech sa páči, veličenstvo, moje krasotinky sú pripravené. Môj prvý klobúk. Nie! My už odmietame! Už odmietame slúžiť vám! No, strážcov nemáme. Prešli k Bielej kráľovne.